Mezinárodní veletrh obranné a bezpečnostní techniky IDET je jednou z významných celosvětových přehlídek obranných technologií. Slavnostní zahájení proběhlo za účasti ministra obrany Vlastimila Picka a dalších vzácných hostů z tuzemska i zahraničí a neslo se v duchu 20letého výročí existence veletrhu IDET a také armády České republiky. 300 vystavovatelů z 25 zemí představilo své produkty více než 20 oficiálních armádních delegací a tisícům odborníků z celého světa. Na mezinárodním veletrhu se velmi úspěšně představila společnost MSM Martin SRO, která zde představila mobilní delaborační linku pro delaboraci munice. Naša společnost se zaoberá likvidáciou a delaboráciou munície a tiež navrhovaním strojov, zariadení, prípravkov a technologií spojené s týmto procesom. Ponúkame tieto produkty a služby zákazníkom, je to hlavný predmet našej činnosti, máme s tým mnoho skúseností a je to určite zaujímavé, pretože stále sú oblasti, kde je veľké množstvo munície a je potrebné túto muníciu vyriešiť, pretože aj z pohľadu svetového terorizmu je dôležité, aby sa s tým urobil poriadok. Vrcholem veletrhu se stalo slavnostní předávání prestižní ceny IDET News 2013 za přítomnosti ministra obrany České a Slovenské republiky a řady dalších špiček armády a obranného průmyslu. Cenu IDET News v oboru zbraně a munice získala společnost MSM Martin SRO za exponát mobilní delaborační linka pro delaboraci munice. Pokiaľ doteraz bolo obvyklé, že munícia sa zhromažďovala v delaboračnom závode, ktorý mal nejakú stabilnú polohu, v murovaných zariadeniach boli inštalované zariadenia, tak v súčasnosti sa ukazuje, že je ďaleko výhodnejšie a lacnejšie previesť akoby továreň na likvidáciu munície priamo k zhromaždišťu munície tam, kde sa nachádza. Tá munícia, ktorá sa dneska likviduje, býva v rozličnom štádiu rozkladu a mnohokrát je veľmi nebezpečné a hlavne drahé transportovať tú muníciu na väčšie vzdialenosti. Po vykonaní práce možno túto továreň prakticky zase zbaliť do kontajnerov, naložiť na vlak alebo na kontajnerové vozidla a odviezť na iné miesto, kde môže po určité repasy zase vykonávať tie práce ďalej. Gratulujeme společnosti MSM Martin k zisku prestižní ceny IDET News 2013, která zdůraznila velmi úspěšnou prezentaci na mezinárodním veletrhu IDET.